Vy nehovorte, kolega, vy ste nedvihli telefón. Pán Novák, stala sa takáto veľmi zaujímavá z našej práci. Ale viete, pán nad vami, riaditeľ vašej celej sekcie, ide do dôchodku. Čo to znamená, šefe? No, zdvihneme vám plat o 400 eur mesačne v hrubom. A vy začnete čo robiť ako pán Novák? Kalkulovať 400 eur v hrubom, to je 320 v čistom, alebo 300 v čistom, plus 300 v čistom, plus 128 eur. Jasne, berem. A čo to znamená, šefe? 1000 povinností vám dal, lebo ste zrazu riaditeľ. Riaditeľ nemá len väčší plat, riaditeľ má viacej povinností a viacej zodpovedností. Čo sa stane, keď pán Novák zloží telefón? Neotvorí pivečko, on otvorí šampanské. Povýšili ma, máme plus 300 eur mesačne. Čo sa začne robiť v priemernej rodine, keď dostane plus 300 eur mesačne? Počkajte, vy nehovorte, kolega, vy ste nedvihli telefón. Štandardná vec, úplne normálna psychológia. Meníme auto. Ideme na 2 dovolenky už len na viacej. Keď sa ľuďom zvýši plat, tak im zvýšia výdaje. Čo sa reálne stane v tejto rodine? Dostanú sa opäť do minusu. Ale ľudia vonku, susedia si povedia, vidíš Nováka? Jeho povýšili v robote, lebo má lepšie auto, má lepší oblek. Zrazu chodí takto. To je také typické slovenské, ukázať, pretože mám o niečo viacej. Je to finančne gramotné? Nie. Ale teraz si predstavte inú vec.